Ahojte. Dnes sa budeme rozprávať o tom, prečo nás Boh zachránil. Nie preto, že by to bola jeho povinnosť ako stvoriteľa, nie preto, že musel. Boh nás zachránil preto, že nás nesmierne miluje. Jeho láska nie je chladným príkazom alebo povinnosťou, ale hlbokým prejavom jeho milosti a súcitu voči každému z nás. V liste Rimanom 5.8 sa píše: Ale Boh dokazuje svoju lásku k nám tým, že Kristus zomrel za nás, keď sme ešte boli hriešnici. Boh nás miloval ešte predtým, ako sme si mohli predstaviť, že by sme si jeho lásku nejako zaslúžili. On nás zachránil, keď sme boli stratení, keď sme boli slabí, pretože jeho láska je bezpodmienečná. Nie je to o tom, že si jeho lásku musíme zaslúžiť. Je to o tom, že Boh sa rozhodol milovať nás bez ohľadu na naše chyby a nedostatky. V Evanjeliu Jána 3.16 sa píše: Lebo Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto by v neho verí, ale aby mal večný život. Tento verš je základom našej viery. Boh poslal svojho syna, aby sme mohli mať život, aby sme mohli byť slobodní. To všetko spravil z lásky, nie z povinnosti. Neexistuje žiadna iná motivácia, ktorá by bola silnejšia ako láska, ktorú má Boh k nám. Láska, ktorá dáva, ktorá sa obetuje, ktorá neváha postaviť sa na naše miesto. Božia láska je osobná. Nie je to len láska k ľudstvu ako celku, ale k tebe a ku mne osobne. V liste Efežanom 2, 4 až 5 sa píše: Ale Boh, bohatý na milosrdenstvo, pre svoju veľkú lásku, ktorou nás miloval, oživil nás s Kristom, hoci sme boli mŕtvi pre svoje priestupky. Milosťou ste spasení. Boh sa rozhodol, že nám daruje život a nádej, pretože nás miluje. Nie preto, že by sme mu museli niečo splatiť, alebo preto, že to bola jeho povinnosť. Ale preto, že jeho srdce túžilo po našej záchrane. Božia láska nás vyzýva, aby sme odpovedali láskou. Nielen voči nemu, ale aj voči druhým. On nám ukázal, čo znamená milovať bez podmienok. A teraz je na nás, aby sme túto lásku zdieľali. Keď si uvedomíme, že nás Boh zachránil z čistej lásky, dáva mi to zmysel. Hodnotu a motiváciu žiť každý deň naplno, plný vďačnosti.